Dobrý deň, krásny deň a tu vás víta zase Dendik u ďalšieho videa. Presne tak, teraz budeme plávať všemi moži, proste všetkým. Proste to chápete a budeme plávať. Ale my si tu musíme postaviť loď, lebo bez tej to by asi nešlo. Takže my si tu nejaký základ urobíme. Tak dobre, už tieto kocky nemáme. Teraz potrebujeme toto dať. Nikoho nemáme, aby sme sviezli, tak dáme to ako nárazník, predný nárazník. Dobre, a naša mini lodička je pripravená. Tak si sadni do nej. Dáme launch. A čo je tamto? Dobre, nebudem to riešiť. Ideme laučnúť. Prečo toto není väčšie? Akože? Dobre. Ideme laučnúť to. Teraz si tam predstavujem ten sound. Dobre, už je to veľmi trápne a cringe. Dobre, ideme do ničoho nenaraziť. Hej, mňa to pošlo naspäť. Dobre. Dúfam, že narazník už nevydržal. Prasklej hrníček. A to tak dobol. Asi zomrel. Dobre, ale dosť to zvládame. Asi moje skilly sa vyplatili. To čo tu za šurikeny? Skôr mňa moja šurikena trafí. Dobre, koľko sme? 32? To nie je vôbec špatné. Dobre. A máme tu 2 poklady. A my máme tu také meníčko. Meníčko z McDonaldu. Ňam. A ja by som si asi kúpil asi tie Uncommon. Tak čo máme? Tu máme nejaké dvere. Dobre, a ešte máme veľa. Bam, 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 bam. Aha. Tak dobre. A ešte tieto. Čo je toto? Tak, chcem to. Tak toto bolo za 2 truhly. To som sa nechal oskemovať. Ale neskem. Nechcem ten skem. To akože mňa veľmi skemli. To taký píš stoleček. Videl som oveľa väčšie stolečky. Ale to nič, dáme tu toto. A skúsim to dejak urobiť.
Dobre, už máme toto. Jasne, že všetci sa budú smiať. Teraz dáme tú torčku. Dosť to svieti. Urobíme menšie druhé patro. A dáme, ešte tu dáme tú kosačku. A tu dáme toto. A okolo dáme truhly. Tu budú naše najvzácnejšie kúsky. A už máme tu toto. A vôbec sa to stále dá cez to prejsť? Keď áno, tak ja sa... Akože sa to trošku dá. Trošku sa to dá. Nie. Nie. To sa robí zo mňa srandu. Dobre. Tu bude mini kabinka. A dá sa tam stále ísť? Počkaj, pre unikový východ. Normálne tam budeme mať chyceného blbečka. Dobre. A 0, 0, 0, 0, 0, 0, všetko 0. No toto neviem akože. Takže naštartujeme svoju loď a ideme... Chcel som povedať, že ideme na výpravu, ale skôr ideme do veľkej... Počujete tú napínavú hudbu? Počujete? Počujete tú napínavú hudbu? No veď mi to není na... Hej, co to je? Naspäť! No toto sme sa aj dohodli. Ako som tam prešiel? Dobre. Dobre, že máme nárazdník. To sa tak odporne to otáča. To ani neviete. Dobre, sú tu kotvy, či ozubené kola. No, levitujú tu tie gule. Je to Japonsko, je to Japonsko. Tu padajú nože a šurikeny. Dobre, je tu nejaká kamenitá oblasť. Ale dačo tu padá? Isté, že tu dačo padá. Pozrite sa, aký som tesne. Bohom. A som zomrel. Bohužel. Čo sa dá delať? 48? To sa dá s tým delať. Dobre.
Ideme na meničko KFC. Ideme si tu Rare Chest odomknúť. Tak čo tam bude? Čo tam bude? Bude tam milión gemov? Čo tam bude? Čo tam bude? Tak toto za 45 to je pekné hop. Ale čo sa dá delať? Máme tu toto. Aspoň toto máme. A co sú tie balóny? Dobre, ešte máme na to. Na tú nie rare chest. Tak tu bolo plné hop. Čo je saves? Čo je toto? Like which you build slots? Aha! Už to chápem. Už to chápem. My si tu nejakú pirátsku loď urobíme. Ako správny pirát. Dobre, už sme tu späť, mi to trvalo už pol hodinu, len si to ešte savenem. Počkaj, ja viem, ako to bude menované. Dá sa to dať? Nie. Tak to ja... Áno. Počkej, nie? Save? Dobre, a teraz som tu toto vytvoril. Toto je sedátko pre hejterov. Presne tak, na tom najnebezpečnejšom mieste. A tu si môžu zabehnúť na vecko. Veľmi nemajú súkromie. A tu máme balóny. Určite nie pre hejterov. To co bylo? Dobre, ideme hneď si launchnúť toto. What the? Ako sa mohla táto submarina stať? To nikto nevidel.
Kámo, to sa znova stalo. Ale prečo? Prečo sa to stalo? To nikto nevidel? Kámo, to sa koľkokrát stane? To čo sa stalo? To co sa stalo? Dobre, som tu. A dúfam, že sa ďaleko dostaneme. Ale keď sa to reálne prevratí, tak sme veľký vpr... Tam sú šurikény a nožíky. A teraz sme v peknej hry. To normálne doslovne po mne hádžu. A do fúraja. Toto video už ukončil, lebo tu už hrajem už pomaly 1 hodinu, tak čus za autobus a uvidíme sa u ďalšieho videa, čus.